Naša firma je ako rally. Sme presní, rýchli a náš tím prekoná všetky prekážky. Do 24 hodín vám zabezpečíme náhradné diely. Začali sme na centrále v Orave, v Dolnom Kubíne. Druhou našou pobočkou bol Zvolen, ďalšiu pobočku sme otvorili v Košiciach, v Trenčíne, v Bratislave a poslednou, ktorú sme otvorili tohto roku, je Žilina. Náš sortiment sú prevažne podvozkové, motorové, karosárske náhradné diely a autoservisná technika, ktorými zásobujeme naše zmluvné servisy, maloobchodnú sieť i jednotlivcov. Skladom máme viac ako 10 000 druhov náhradných dielov. Tie, ktoré nie sú na sklade, vám dodáme už do 24 hodín. Na Slovensku dodávame do viac ako 300 servisov. Zmluvné servisy majú u nás výrazné zľavy. Okrem sortimentu náhradných dielov máme širokú ponuku autoservisnej techniky. Pre našich klientov pravidelne organizujeme školiace a vzdelávacie aktivity. Na pobočkách spoločnosti Oracle. V našom sortimente sa nachádzajú náhradné diely špičkovej kvality. Autosúčiastky dodávame od renomovaných výrobcov, napríklad od Monroe, GC, Valeo, SKF. Pre menej náročných a solventných máme aj cenovo dostupnejšie súčiastky od nerenomovaných výrobcov. V našej ponuke, na našom katalógu, nájdete zhruba 2 milióny tovarových skupín, skladom z tohto držíme asi 10 000 druhov. Spoločnosť Oracle Reserve vznikla v roku 1993. Jej hlavným podnikateľským zámerom je predaj automobilových súčiastok. Cieľom spoločnosti je kompletné obslúženie zákazníka. Okrem predaja zabezpečujeme i odbornú a konzultačnú činnosť. Naša centrála sa nachádza na Orave vo Veličnej. Tu na vás čaká odborne zdatný personál.